Počkaj, ja idem preč. Hop. A môžeš začať. Že toto je dom medveďov. Toto si môžu zatásiť všetko a potom ešte tu nechala ich mláďa o samote. A vlastne prečo mám takú silu? A ešte si tu aj nanosili tieto žalúde. A toto som tu potom našla. A tu spávajú, tam spí medvedica, toto spí ovco. A teraz pred chvíľkou som tu niekde videla labu. Čo páchajú medvede? Žalúde, kôru, mravce a vlastne malú čovietky a túto praverku ešte nežili medvedie, ale tu žili potom mamuty. A ešte mi prosím sa vysvetli, že keď v zime je strašná fujavica a sneží, ako tu oni fungujú? Oni si takto klaknú na zem. Tuto spí mamina medvedica a hneď pod jej chobotom spí mláďa. A potom ešte tu aj mamina medvedica. A počkaj, pod chobotom hovoríš teraz o ktorých zvieratách? O mamutu. Aha. A práveku tu ľudia nakreslili takto stopy. Tie jaskyné malby tu robili? Áno. To práve tí ľudia, ktorí boli to práve tí ľudia? Homo sapiens. Ešte starší? Homo neanderthalensis. Tak, ty to presne. Toto robili, ale už sa to zmazalo dávno. Aha. A v tých jaskyniach, keď tam tí ľudia robili tie malby, tak čím sa oni vtedy stravovali? Čo jedli? Mamuty. Mamuty. A surové jedlo ich mäso? Nie, urobili si oheň a tu si... A poď ukázať, kde mohli mať asi tak ten oheň rozložený. Ten oheň, dajte niečo čierne, pani redaktorka. Mohli by mať tuto ten oheň. A tam je čo najviac šišiek. A tam je to ani nesfúkne. Dobre.